na vytúžené zásnuby. Takže dnes je tá noc? Nezakríkni to. Si bude musieť počkať. Je to smartfón v prstení. Zmarené nádeje. Všetko mi vychádzalo podľa plánu. Až doteraz. Jej však vynahradí prekvapivá láska. Nie je na živote najzaujímavejšie to nečakané. Nenechajte si ujsť romantický film. Pri tebe som sama sebou. Zaľúbená v 30-ke. V piatok o 20:30 na Doma.